Vo francúzskom údolí stojí zámok Brissac, najvyšší zámok vo Francúzsku a možno aj najstrašidelnejší. V 15. storočí tu žila Charlotte de Brézé, dcéra kráľa Karola VII. Vydali ju za vojvodu z Brissacu. Bola krásna, vzdelaná a nešťastná. Manžel ju obviňoval z nevery a jedného dňa ju načapal s milencom. V záchvate žiarlivosti oboch zabil. Charlotte údajne ubodal. Nôž do nej bodol viac než 10 krát. Práve tu, v jednej z veží, ktorá stojí dodnes. Sluhovia ju pochovali v tichosti v lese, ale niečo po nej ostalo. Zámockí hostia aj zamestnanci hovoria o žene, ktorá sa v noci zjavuje v dlhých zelených šatách. Stojí v rohoch izieb. Sleduje. A keď sa priblížite, jej tvár sa rozpadne. Vraj má prázdne očné jamky a ústa otvorené vo večnom výkriku. Najčastejšie sa objavuje medzi 2. a 4. ráno. Po zámku sa vtedy nesie tichý plač, ako by stále volala o pomoc. Zelená dáma tu žije už viac ako 500 rokov a ešte nikdy neodišla.